Dobrý večer, alebo deň, neviem v akom čase práve pozeráš, ale toto je skupina Puding pani Elvisovej a zdravíme pozeračov K13. Kravica! Gramatiku, ďobkanie, ale aj Davaj het si mohli zaspievať návštevníci festivalu Leto v parku spolu s Pudingom pani Elvisovej. V piatok večer sa však na pódiu zaskvela aj vychádzajúca maďarská hviezda Odette. Košičanom netreba Puding pani Elvisovej nijako zvlášť predstavovať. Ich hudba má stále svoj jedinečný rukopis. Skupina potešila priaznivcov skladbami zo 4. albumu Tektonická platňa. To, že hrajú vždy a všade, potvrdili aj v kasárňach Kultúrparku. Za jeden z najväčších úspechov považuje štvorica zisk cien v súťaži Radiohead Awards. Naozaj sme pred niekoľkými rokmi získali cenu Radiohead Award. Tú cenu si úprimne vážime, pretože bolo to všeľudovým hlasovaním získaná cena. A získali sme ju, myslím, že 3-krát za koncertnú kapelu roka, čo nás teda nesmierne teší, a raz za single, ak si dobre pamätám. Aktuálneho albumu Tektonická platňa už teda neplánujeme nasádzať žiadne single, ale máme v takom dobrom pláne, že by sme napríklad na jar, ako buďme teda realisti, na jar 2017, že by sme mohli nahrať napríklad jednu skladbu mimo toho, aby bola zaradená na nejakom albume, a tu by sme radi nasadili do nejakých rádií. Ak tu budú hrať, budeme veľmi úprimne radi. To bude predzvesť nového albumu. Po koncerte Pudingu pani Elvisovej patrila piatková noc maďarskej speváčke Odette. U našich južných susedov sa zviditeľnila v súťaži Megastar. Do speváckej show ju tajne prihlásil priateľ. Dnes má za sebou množstvo úspechov v rádiách, televíziách a na koncertoch. Jej tvorba je prevažne v maďarskom jazyku, no v Košiciach spievala aj v angličtine. Bol to speváčkin vôbec prvý koncert v zahraničí. Na konte má zatiaľ iba jeden album. Hanyat, homlok, egyenes. In English, I don't know, because it's a Hungarian word playing. So hanyat means when you lay down like that. Homlok means this, and egyenes means straight. Go ahead. So that was it. Na otázku, ktorú zo svojich piesní považuje za najlepšiu, odpovedala: You got 2 children, so who do you love better? So I can choose. I love all of them. Nový fenomén na alternatívnej popovej scéne v Maďarsku sa na východe Slovenska nestratil. Obaja interpreti spestrili festival Leto v parku tanečnou hudbou. Lukáš Mano, Košické kultúrne centrá.